Aj malý omyl. Teda si pomýlil radioaktívne izotopy s farmaceutickou drogou. Môže spôsobiť veľké problémy. Smrtiaci jed. Radioaktivita nesvetielkuje a striekačky nie sú označené. V mŕtvom tele. Ešte som nič také nevidela. Môže ohroziť celé mesto. Zastupujem 1000 vlastníkov a pýtam 128 miliónov. CSI Miami. V pondelok o 21:50 na Wow.